No. Dano diktuje, to mám zošit nachystaný. Ja, že kuchynského robota sa zapodáme. Čakáme iba na teba. Už mám múku na doske, Dano, poďme. Ja som anglický rožok dal. Alebo to Aspoň je žemlu, prosím. Aspoň jednu žemličku, Danko. Cez takový úzol dal. Zaslané paličky na ňom. To škoricové nezdozie. To je moc advanced. Číky nespôsobí. Jebe ti, čo je na tom advanced kokot. Chceš povedať, že one škoricové nezdozie. Tortilku na ňom. Tortilky. No do piče, na čo tam chodíš? Keď som si teraz zaňou. Som si pustil za či. Nehodil auto. To čo? To ako sme práve prehrali? Mňa, Dobre, idem ďalej, ja to čo sa stalo? Kde je kokot? Tu je. Pomoc. Veď ma sa. So sama pomoc. Ty čo robíš? Ty čo robíš? Takhle sa mňa vyjebal, prosím vás, sa sa vyspial. Ježiš, nie, tu je veľký. Ja nemám náboje. Si zvykne náboje v tomto dome, sa budú náboje. Kokot, ja som riťou do mňa behol. Mám náboje to nič. Dobre, prekopkať je toto. Aha, si tu. Treba, že ty nej takéto tanky. Ja som to nevidel. Čo si po betonátoroch a na to som čakal. Som na mobile. A to je od kubiku ideš, alebo od hodiny? To kúpal, mi dal 10 cm. Od kila. Od kila? Nice ride. Lots of space. Practical. Say no more. Please. Povedz mi, ako je možné to, že som fakt musela opustiť ju. Čo máš zahraničný potkan vyjebaný? No ty. Potkaný na mne, ty dementý, s kým bojuješ? Ty ho máš v hlave, Čak, nie? ale on to povedal pred 20 sekundami, ty pripič. Spomalený. Čo, však to povedala, začala strieľať. Ty kladivo. Škep! Nie, diabo! Ty si dáš raka, ja tam mám stonožku, kamarát, tej miestnosti. Škep lebiu. Škep lebinu. Tam je stonožka. Vyskočila z bední stonožka normálne. Choď tam, choď rovno. Choď rovno. Hej, takto. Nice, 20 korún som zarobil. Jeho sovenec si niekoho okradol. To bol heritage. To bolo instantne si na to klikol, ja som to videl. To si mi ujeba. Ty skurvý kokot. On mi normálne za 30 rubok sa ten skurvý syn ujebal jednu. Borúvku. Kokot ujebaný. Úplne, že bol otrávený na ty vyjebanec. Tuto. To s teba sa Čo si nedá rád, hrať, myslím? zavri písk, čo ti jebe, ty uchylak vyjebaný. Aj tak sa s obsom rozprávam. Boha, čo je? Ja držím ten shift a ona prestane utekať sama od seba. To je toľko. Ale kokot. To mi nevral. To je toggle celú dobu. Ty kokot. Poučil. Náhľadovka tvojho streamu je to dildo. Super. Technológia. To nejde zatavovať tým. To je
Moje zvíra. To komu jeblo, to bolo čo zas? Diablici, ďalší boss. Ešte aby oni chodili po pásu, čo si najebaný. No, zase, ale tu sa môžem vidieť. Už ma bolia hlasovky z toho. Dement. To fakt výťah? A to neviem si iba jeden, že? Kokot! Moro neštartuje, počkaj, čo musím? Ignition. Dobre, eject. Dement. Ja sa neviem, čo to robí. A čo myslíš, že robí eject tlačítko? Bohy. Drive? Už to pôjde? Dávaj ty si...